Možno by ste vy ešte niečo chceli navrhnúť, alebo verím, že po tomto rozhovore tí, čo nás počúvajú a pozerajú, aj sami sa dajú na rozmýšľanie a možno aj zavítajú na trh alebo k susedke vidieť, či nemá nejakú priesadu. Aj to je, nak si prvo pozrú svoje zahrade, čo majú, čo by položili. A evo, toto je už tretí rok, ako my s tom akciom ideme. A ja by som napríklad povedala, že evo, aj to je voľaká komšijská saradnja Starej Pazove a Indije, že máme proizvodjača pjera, cveća, rasadnih čalić, ker je nam naozaj Indije u susret, a ima vnjeska priča, ali priđe vam do konca dnije, takže budu tuto je o pjeru, a i vam nam to da aj lacnješe, takže kto bude chceš, može prići vidjet aj to. A i naprikad vam aj uređuje dvor kompletno, čak robi aj po Zlatibore šadje, tak kto si chce voljaki savjet, može dostaći aj od njeho. Evo, vam nam je prijatelj, pa prijatelj sa aj spomene, kad sa tak rozprava. Vždy pomôže, vyjde v ústretí. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Teda 22. apríl je na budúci týždeň. My kvety môžeme sadiť už dnes, alebo vôbec, kým sú takéto pekné dni, kým nie sú tie veľké horúčavy. Áno, ďakujem aj ja veľmi, že ste sa nás setili, aj že ste evo, aj vy dali prílog aj doprinos, že by táto akcia začala, aj sigurno som aj uspela. Ďakujem veľmi pekne. Teda kvety sú tie, ktoré ozdobujú naše okolie, každý dvor, každé priedomie. Kvety sú aj v Staropazovskom parku, síce Sedmikrásky a Púpavy. A tam sa veľmi pekne hrali žiaci Pazovskej školy. Naša kamera zavítala práve do Pazovského parku, kde bolo veľa detského úsmevu a piesni. Poď sa hrať, vadí, nevadí, táto hra o nás všetko prezradí, no tak poď sa... Poznáte tú básničku Jar aj Jarka Jaroslava Oslávy. Nastýba si zlatý venček z Púpavy. A práve si venčeky z tohto teplom žiariaceho kvetu, ako je zo sedmokrások, dievčatá robievajú pri hre v parku. Kvety priam lákajú, vyvolávajú detský smiech a pozývajú na hru, pri ktorej sme stretli aj žiakov prvej jeden triedy školy Janka Čvelíka s ich pani učiteľkou Irenou Babíkovou. Petrikova. A povedz mi sa, či páči takto, keď je vonku pekne, slniečko, keď svieti. Páči sa mi. Ktoré sa tebe kvety najviac páči? Púpavy. Čo robíte s púpavami? Robíme vrkoče, môžeme zaplietať pekne aj. A ty sa voláš? Maria Horanova. Ktoré ročné obdobie sa vám najviac páči? Lieto. Ty chceš leto a takto na jar, keď kvitnú kvety? Áno. Ako sa ty voláš? Lea Popovičová. A povedz mi, tebe sa páči na jar, keď je takto pekne, teplo? Áno. By ste mi vedeli vyrozprávať, čo sa na jar všetko stáva? Áno. Čo?
kvitnú, kvety rastú, rastú stú dreva. A ty sa voláš? Gabriela Nasaríková. A čo ešte máme na jar? Vidíme na ulici, že idú aj traktory, aj ľudia robia aj v poli na jar? Áno. A ty sa voláš? Jana Fetušová. Povedz mi, ty niekedy pomáhaš máme doma, aby sadila kvety, alebo voľa, čo robila v záhrade? Pomáham. Čo si jej pomáhala robiť? Pomáhala som jej sadiť, pomáhala som jej čistiť doma i kvety vynášať. Tak ty si usilovná. A keď príde takto jar, pekné počasie, sa hrávate vonku? Áno. Páčim, keď strihám kvety, aj keď voľaké venčoky robím. A s kým sa hrávaš vonku? So všetkými. Aj u mamiky. A voláš sa? Lenka Domaňová. Konvalinka, v lesnej tráve spinka, biela konvalinka. Zvončeky má, nezazvonia, ale za to krásne vonia. Ako je tu v parku dnes? Pekne. A čo tu máme? Aké tu máme kvety? Púpavy? Púpavy. Aj sedmi krásky? Áno. Teda púpavy aj sedmi krásky. Vy ste robili už nejaké venčaky z tých kvetov? Áno. Ako sa ty hrávaš vonku, keď je teplo? Hráme sa s vyjačou a s loptou. Teodora. Slnce svieti, milé deti, poďte do trávy. Uvieme, upletieme venček z púpavy. Vy ste sa učili voľačo v škole o jari. Aké je to ročné obdobie? Čo sa stáva? A dochádzajú lastovitky. Ociani dochádzajú. A chlapci sa môžu vonku hrať futbal? No. A ty sa voláš? Mária Ďurtíkov. Prichádzajú lastovičky, to sme počuli aj bociani. Čo ešte rozprávala učiteľka? Čo ste sa učili o jari? Pa, príroda sa zobúdza, kvety rastú, stromy počínajú kvetnúť, počínajú mať listy, počínajú zeleniť. A ty sa voláš? Miloš Domový. Teraz boli aj jarné prázdniny, je tak? Čo ste robili cez prázdniny? Pa, hrali sme sa, učili, hľadeli prírodu, čo to všetko stáva na jar. Ty často chodíš na ulicu alebo do parku sa hrávať, keď je pekné počasie? Áno. A voláš sa? Daniel Šarkézy. Chlapci, povedzte mi, ktoré sa vám páči ročné obdobie najviac? Či chcete jar, keď takto začína všetko púčiť a keď sa môžete hrať vonku? Nie. A teraz už keď je takto teplejšie, potom sa inakšie obliekame? Ako? Pa, takto. Už nepotrebujeme zimné kabáty? Nie. Ale môžeme aj na krátke rukávy niečo, tak? Mhm. A tvoje vedo? Dario Fabiano. Zahrávate futbal alebo utekáte? Futbal. A voláš sa? Darko Litovský. A keď takto pekne vonku je teplo, tak môžete sa aj bicyklovať. Ty chodíš niekde na bicykli možno? Áno. Tak mi vyrozprávaj, s kým to ideš sa bicyklovať? Kde? Pa, s mamou. A chceš voziť bicykel? Mhm. Áno. Áno. A voláš sa? Michal Gírek. Učí sa piať deti spievať kva, kva, kva. Mama žaba prikyvuje tak, tak, tak. Žabulienky spievajú, hrdielka nadúvajú. Tak, tak, tak. Žabulienky spievajú.
Jarné dni je viac než príjemne tráviť vonku a ako sa možno hrať, povedali nám títo malí žiaci. Určite, že aj vy poznáte ešte mnohé hry, pre ktoré stačia dobrí kamaráti a už to bude. Tak, poďme sa hrať. Blažený človek, čo nekráča podľa rady bezbožných a nechodí cestou hriešnikov, ani nevysedáva v kruhu rúhačov, ale v zákone pánovom má záľubu a o jeho zákone rozjíma dňom i nocou. Je ako strom zasadený pri vode, čo prináša ovocie v pravý čas a jeho lístie nikdy nevedne. Darí sa mu všetko, čo podniká. Žalmom 1 vás uvádzame do druhej časti relácie. S vami a pre vás, teda na rade je Hrad prepevný. Prepevný je Pán Boh náš, zbroj výborná i sila. Z každej núdze vytrhne nás, ak by nás zachvátila. Veď starý nepriateľ. V cirkevnom roku máme aj nedeľu, ktorá sa volá nedeľou dobrého pastiera. A túto nedeľu dobrého pastiera majú všetky kresťanské cirkvy. Teda každá cirkev v rámci svojho cirkevného roku má jednu nedeľu, ktorá sa volá nedeľa dobrého pastiera. O čo ide? Pán Ježiš Kristus seba predstavoval na mnohých miestach ako dobrého pastiera. V Novej zmluve na niekoľkých miestach a v každom evanjeliu máme jeho rozhovor alebo jeho rozprávanie o tom, aký má byť jeden dobrý pastier. Mnoho príkladov uviedol. Napríklad jeden príklad je, že podobenstvo, v ktorom Pán Ježiš hovorí o tom, ako jeden pastier mal 100 ovečiek a jedna sa mu stratila a nechal svojich 99 a išiel hľadať tú jednu stratenú, ktorú potom našiel, zobral si ju na pleci a bol celý šťastný, že si ju zachránila, že si ju našiel. Toto podobenstvo vlastne nám ukazuje, aký je Pán Ježiš Kristus. Že on je ten, ktorý pôjde za každým jedným z nás. Každý jeden z nás je Pánovi Ježišovi dôležitý. My si často v našom živote vlastne dennodenne myslíme, že sa nám nedarí, že nie sme v niečom dobrí, že možno sme aj nešťastní, že sme očakávali, že náš život pôjde iným smerom, že sa budeme mať lepšie. Niekedy tá naša apatia alebo depresia ide až tak ďaleko, že si dovolíme hovoriť alebo hádzať na Pána Boha vínu za to, čo sa nám nedarí v živote. Zabúdame pri tom, že Pán Ježiš je ten, ktorý sa o nás stará, ktorý nás zachraňuje, ktorý chce pri nás stáť, ktorý je vlastne našim dobrým pastierom a vedie nás v živote, ak mu my dovolíme, aby nás viedol. Na um mi prichádza teraz aj jeden žalm, je to žalm 23. Tiež sa volá Dobrý pastier, tento žalm. A zhruba text tohto žalmu ide: Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Na pastvách zelených ma pasie, cez dobré polia ma vodí. Čo chce vlastne tento žalm povedať? Že aj cez mnohé nedostatky, cez ktoré prechádzame počas nášho života, cez mnohé údolia smrti, temné údolia, cez mnohé aj negatívne situácie, aj tie pozitívne, Boh je náš pastier, Hospodin je náš pastier, Pán Ježiš je ten, ktorý nás chce vodiť. Jeden taký ľahký príklad, ktorý som viackrát počula a možno aj naši vy ste počuli, ktorí toto pozeráte, je taký, že jedna osoba kráčala pieskom a si myslela tak, že Bože, prečo ma ty teraz nenosíš cez môj život? Je mi ťažko, sama som, sám som. Ťažko mi je cez tieto dni prechádzať.